Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Pascal a používame vývojové prostredie Lazarus. Dnes sa zoznamíme s novým typom premennej s reťazcom. Vytvoríme si nový program. Všetko pomažeme okrem konca začiatku. Program si nazveme reťazec a všetko uložíme. Súbor, uložiť všetko. Vytvoríme si nový priečinok s názvom reťazec. A aj projekt 1 premenujeme na reťazec. Uložíme. Tak, premenná typu reťazec sa deklaruje nasledovne. Var, to je od anglického slova variable, čo je premenná. Meno premennej bude meno, pretože sa budeme pýtať užívateľa na jeho meno a typ premennej sa uvádza po dvojbodke. Typ premennej reťazec je string. Typ premennej nám určuje veľkosť pamäte, ktorá bude premennej vyhradená, množinu hodnot, ktorú môžeme s tou premennou použiť a operácie a funkcie, ktoré môžeme na tie premenné aplikovať. Zatiaľ poznáme iba typ premennej integer, čo sú celé čísla. Dnes nám pribudne teda reťazec string a čo je to vlastne ten reťazec? Sú to písmena, môžete byť aj dokonca číslice, ale číslice v tom zmysle, že sa na ne neaplikujú matematické operácie. Číslice budú súčasťou reťazca. To znamená, že nebudeme môcť použiť na ne rovnaké operácie a funkcie ako na číslice. Napríklad má iný význam operácia plus pri číslach a pri reťazcoch. Môžeme si to aj hneď ukázať. Meno. Pridáme si aj ďalší reťazec, dajme tomu priezvisko. Takže typ reťazec. No a teraz skúsme na ne použiť tú operáciu plus. Vytvoríme si ešte tretí reťazec, ktorý bude obsahovať ich súčet. Takže var súčet bude to tiež reťazec. A teraz sčítame teda tri reťazce. Súčet do premennej súčet vložíme súčet premennej meno plus priezvisko a vytlačíme to. A musíme tam nejako dostať aj tie hodnoty tých premenných. Necháme ich, nech nám ich zadá užívateľ. Takže dáme načítať vstup od užívateľa, to je read. A chceme, aby ten vstup bol v tom istom riadku, ako bude náš text. Takže najskôr načítame meno.
aby užívateľ vedel, čo má zadať. Tak mu to napíšeme. Write apostrofy a otázka bude, ako sa voláš. Dáme tam aj nejakú medzeru, aby tá odpoveď nebola natlačená hneď na text. No a keď to meno zadá, tak aby to skočilo na nový riadok, tak pridáme readln. Potom sa musí program spýtať na priezvisko, takže tu dáme, ako sa voláš, menom, a tu dáme, ako sa voláš, alebo aké je tvoje priezvisko. On nám to zadá. Takže načítame si ten údaj, skočíme na nový riadok. A nakoniec ten súčet si necháme aj vytlačiť. To máme tu. Dobre, mohli by sme to v podstate vyskúšať. Dobre, všetko je v poriadku. Tak ako sa voláš menom? Dáme Maco. Aké je tvoje priezvisko? Mieč. A vidíme, že vystupuje Maco Mlieč. Dáme to radšej, to skočí na nový riadok, tak write ln, a vidíme, že operácia plus v prípade reťazcov nám tieto reťazce spojí a bez medzere. To znamená, aby tam bola medzera, musíme ten riadok 10 upraviť. Takže súčet bude meno plus medzera plus priezvisko. Môžeme si to vyskúšať teraz. To staré si zmažeme. Komponenty vlastne zatiaľ nepotrebujeme. Takže ako sa voláš menom? Maco. Aké je tvoje priezvisko? Mlieč. A máme to stále bez medzery. Meno plus, teraz by to malo byť. Nestačí dať dva apostrofy medzi tými apostrofami, treba dať aj medzeru. Takže skúška. Ako sa voláš menom? Maco. Priezvisko Mlieč. A vidíme, že už to máme aj s tou medzerou. No a teraz spustíme ten program znova, ale teraz odpovieme na otázky číslami, aby sme si ukázali, aký je rozdiel medzi sčítaním v prípade toho, keď sme použili tie premenné nie ako typ string, reťazec, ale ako integer, ako celé číslo. Takže dáme si 1, 2. 1 plus 2 je 3 pri číslach, pri reťazcoch to je 1, 2.
Takže berie tie čísla ako reťazec, nerobí s nimi žiadne matematické operácie. No a ešte si ten program troška rozšírime. Takže spýta sa, ako sa voláš menom, aké je tvoje priezvisko. A ešte budeme potrebovať aj povolanie. Var povolanie. Tiež to bude reťazec. A to povolanie musíme tiež načítať. Takže sa nás program spýta, aké je tvoje povolanie. Bude to pevný text a pevný text sa dáva do apostrofov. Dáme, aké je tvoje povolanie. Aké je tvoje povolanie. A načítame to do premennej. Menom povolanie a prejdeme na nový riadok. Povolanie. Dobre. A teraz ten text bude. Pridáme reťazec, ktorý bude obsahovať medzeru, pomlčku, medzeru, pomlčku, plus hodnotu premennej povolanie a ešte tam pridáme pevný text a ten text bude very smart. Very smart a very smart. Tak malo by to byť všetko. Dobre. Výstup nepotrebujeme taký veľký, tak to môžeme zmenšiť. Toto môžeme zatvoriť. Dobre. Ideme to vyskúšať. Spustíme to šípkou. Ako sa voláš menom? Maco. Aké je tvoje priezvisko? Mlieč. Aké je tvoje povolanie? Vidíte, že tu som zabudol dať medzeru, takže ten kurzor sa objavuje hneď za otáznikom. Tak povolanie dáme paholok a enter. Maco Mlieč, paholok a vidíme ďalšiu chybu. Tu som nedal za povolaním som nedal medzeru. Takže opravíme tieto dve chyby a ešte pridáme tak, aby sa program neukončil, aby čakal na stlačenie klávesy Enter. Takže prvá chyba bola tu, pridáme medzeru, druhá chyba bola tu a ešte pridáme čakanie na stlačenie klávesy Enter. Dáme read ln bez zátvoriek. Vyskúšame to. Skompilovanie bolo úspešné. Ako sa voláš menom? Maco. Aké je tvoje priezvisko? Mlieč. Aké je tvoje povolanie? Paholok. Maco Mlieč, paholok. Very smart a very smart. Za tým slovom paholok by sa ešte hodila čiarka. Takže tu dáme čiarku ešte. To by mala byť posledná úprava.
Tu dáme ešte Enter a tým ukončíme program. Takže posledný krát. Ako sa voláš menom? Maco. Priezvisko Mlieč. Povolanie Paholok. Maco Mlieč Paholok, Very Smart a Very Smart.